Rozbor totiž ukázal, že lietadlo, ktoré bolo v tom čase na oblohe, vyžarovalo tepelnú stopu, zatiaľ čo tento tzv. Meteorit tepelnú stopu nemal. Išlo teda o svetelný úkaz, nie meteorit. A ako kresťania veľmi dobre vieme, že anjeli sú v Biblii opisovaní často ako hviezdy a ich rýchlosť ako rýchlosť blesku. Pred necelým mesiacom, rok po incidente, preskúmali záznam forenzní experti. Pomocou softvéru na sledovanie mikropohybov na pozadí zistili na zázname prítomnosť niečoho, čo nikto z nich pôvodne nezbadal. Po analýze došli k jednoznačnému záveru. Na záberoch je zachytená bytosť, ktorú ľudské oko nemôže vidieť. Syn rodiny Kenmorových, ktorého vidíme na zábere, charakterizoval bytosti ako pohybujúce sa a dýchajúce, plné hnevu, ktoré na neho, citujem, vrčali ako pes.